Vítajte pri ďalšej epizóde z našej sérii videí Rýchla otázka, rýchla odpoveď. Dnes tu máme na odpovedanie kolegu Borisa Surovčíka, environmentálneho špecialistu z oddelenia klientov a máme pre ňoho pripravenú otázku, ktorá sa týka označovania obalov. Ako je to teda, Boris, na Slovensku? Je označovanie obalov povinné? Označovanie obalov v minulosti bolo povinné do roku 2010, potom sa to zmenilo vlastne na základe nejakej európskej legislatívy, ktorá sa ujednotila a v súčasnej dobe je to nepovinné. Nepovinné, ale pokiaľ si klient teda sa rozhodne, že bude označovať ten obal, tak by mal postupovať podľa vyhlášky 373 z roku 2015, aby ten vlastne občan vedel, že do ktorého smetného koša patrí, teda chemické zloženie toho obalu. Čiže nemôže si každý označiť ako chce, ale je na to proste daná vyhláška, kde je presne napísané, ako treba označovať. Verím, že sme na otázku zodpovedali a pokiaľ máte nejaké ďalšie dodatočné otázky, budeme radi, ak využijete bezplatný konzultačný servis na e-mailovej adrese customer@envipak.sk.